má chuť na dobrodružstvo? Iba spoločne, ako jedna rodina. Ale ak nás tu niečo roztrhá, tak si ma neželaj. Prežijú fantastické dobrodružstvo. Žiadne skaly, ale vajcia. Pre malých aj veľkých je tu. Ale musím vás varovať. V srdci ostrova sú strašidelné tvory, ako z najdesilejších snov. Cesta na tajomný ostrov. V piatok o 17:10 na Markíze.